Cizinka veľmi ľúbim. Zobudil ma, išiel som ho vyvenčiť, lebo viem, že proste potrebuje ísť. A ja som išla tiež na záchod a medzi tým, jak som tam som vyšla zo záchodu, nevedela som ho nájsť. Veľmi som sa zlákla, lebo je maličký a pršalo, tak už hneď som chytila stres, že kde je. Tak som tam bola asi 2 minúty a pískala, volala, nevedela som, vôbec neviem, kde bola. Možno podliezol pod budu, on je proste, on sa strašne rád niekam skováva. On je proste, ako je úžasný. Ja som myslela, že oni si robia srandu, že to ochalo. Fú, taký smrad je tu, no. Čo je tu smrad? Mačky sa chodia, to si tu spravili. Tu je zase hovno. 10 ľudí ste boli v kúpeľni, neboli ste ani jeden schopný upratať, tu je hovna. Ja neviem, vy to len obchádzate, alebo čo vám už úplne? Akože ja som na toto strašne alergická. 20 ľudí obchádza hovno. Akože mne to jedno, na ktorej to je strane, ale to je nechutné. Lebo sa tam líčite a neviem, čo robíte. Mne toto vytáča. A všetci, neupracite to hovno. Ja som dneska upratal jedno. Mačky a gula von, hotovo. Ten pies tu môže byť malý, on nikomu neškodí.